Ahojte, volám sa Samuel Piasecký a som bývalý reprezentant a olympionik v športovej gymnastike. V Malackách som založil klub Samuel Piasecký Academy a s pomocou trénerov zastrešujem voľnočasové aktivity detí formou pohybovej prípravy, parkouru a športovej gymnastiky. Aj keď máme klub iba rok, záujem detí je veľký a preto sme vybrali niekoľko talentov do užšieho výberu, ktorých by sme chceli aj s vašou pomocou vychovať nielen budúcich reprezentantov, ale aj niekoľko generačný klub, ktorý bude viesť deti k pohybu a k zdravému životnému štýlu. S pomocou vášho grantu by sme chceli zakúpiť nafukovaciu pomocku AirTrack na nácvik zložitých cvikov a trikov.